Dobrý deň, milí poslucháči. Počúvate podcast Bližšie k prírode. V podcaste s poradovým číslom 97 sa budeme rozprávať s inžinierom Alojzom Kašákom, ktorý je poľovníckym hospodárom v poľovníckom združení Vír Prečín v okrese Považská Bystrica. A nosná téma rozhovoru? Zber s hodou parožia. Otázka prvá teda znie: ktoré druhy zvery majú rohy a ktoré parohy? Počúvate podcast Bližšie k prírode. Veľakrát majú trošku ľudia nejasno v tom, čo sú parohy a rohy. Rohy má napríklad muflón, alebo kozorožec, alebo ovečka domáca, alebo kravička, takže to sú rohy, to sú produkty kože, tak ako naše nechty stále dorastajú. Tie nikdy tieto živočichy nezhadzujú. A tie, ktoré majú parohy, parožie, tak to sú produkty kosti. A tie v podstate, aby boli väčšie, keď to tak laicky povieme, tak ten jedinec ich musí zhodiť a vyrastú mu tam po väčšine väčšie, podľa toho, akú má genetickú výbavu. Mohli by sme začať od jelenia. Jelenia zver, respektíve jelene samce zhadzujú tie svoje ozdoby hlavy, tie parohy niekedy od konca januára do konca marca. Potom nastupuje danielia zver, teda daniele zhadzujú v apríli a máji. A srnce tie zhadzujú na konci jesene, na prelome jeseň-zima, teda nejaký október, koniec októbra v november. Takže toto je taký harmonogram toho, ako tie parohaté živočíchy u nás v prírode zhadzujú toto parožie. Koncom februára, v marci, apríli je obdobie, kedy jelenia zver, alebo teda jelene zhadzujú svoje parožie. A potom v apríli, v máji sú to daniele. Takže v podstate tento koniec zimy a jar a začiatok leta je obdobie, kedy v prírode je možné nájsť zhody parožia. Zákon o poľovníctve hovorí o tom, že kto chce zbierať a teda privlastňovať si tieto zhody, musí mať na to vystavenú povolenku na poľovačku od užívateľa poľovníckeho revíru, v ktorom tento zhod našiel. Teda bez toho, aby táto povolenka na poľovačku na zber zhodov bola vystavená, tak sa to považuje za pytliactvo. Nie všetci ľudia to vedia a hlavne aj keď to vedia, nie všetci to rešpektujú. Veľa laikov v podstate si myslí, že tí poľovníci zbierajú to parožie, len aby si ho mohli dať niekde na skriňu alebo na stenu. Ale pre poľovníka je toto parožie cenný zdroj informácií. V podstate tieto zhody jelenieho parožia alebo danielieho alebo srnčieho hovoria tomu poľovníckemu hospodárovi, tomu užívateľovi poľovníckeho revíru o tom, čo v tom revíri má, aká zver sa tam vyskytuje, či tie jelene sú perspektívne, či tie jelene sú chovné alebo výradové, akých sú vekových kategóriách a podobne. Teda poľovník, ktorý nájde tento zhod a vie ho, dajme tomu, spárovať s druhým zhodom z toho konkrétneho jedinca, alebo jednoducho sa dostane k tomu druhému zhodu, vie si ich bodovú hodnotu nejakým spôsobom zmerať a vie sa pozrieť na to, čo mu v tom revíri po poľovníckej sezóne zostalo a teda s akým genetickým materiálom môže do budúcna rátať. Veľakrát je toto trošku podceňované, už naši predkovia v podstate toto robili, teda tieto zhody ich hájnici a teda tí správcovia toho poľovného revíru sústreďovali tak, aby vedeli túto genetickú informáciu nejakým spôsobom vyhodnotiť. A samozrejme robí sa to i vo veľa subjektoch, napríklad Lesy Slovenskej republiky robia takéto chovateľské prehliadky zhodov na poľane i v ďalších poľovníckych revíroch a jednoducho získavajú o tom množstvo informácií veľmi, veľmi zaujímavých a veľmi vzácnych pre ďalší chov a ďalšie smerovanie daného poľovníckeho revíru. Veľakrát sa stáva, že títo zberači zhodov, hlavne nelegálni zberači zhodov, znekľudňujú zver, preháňajú tú zver, chodia po stopách tejto zvery, veľakrát ani nevedia, či idú po stopách jelenej holej zvery, teda bezparohej, alebo po stopách jeleňov, pretože sú to amatéri a jednoducho túto zver znekľudňujú, znepríjemňujú jej život, neumožnia jej, aby v kľude strávila potravu, ktorú napríklad niekde pri krmidlách v noci skonzumovala a táto zver, ktorá je stresovaná, vchádza do mladých lesných porastov,
kde zo stresu spôsobuje škody, ktoré sú potom prisudzované poľovníkom, že zlým poľovníckym manažmentom skrátka táto raticová zver poškodzuje lesné porasty, prípadne z tých lesných porastov je týmito parohármi vyhnaná do poľnohospodárskych kultúr, kde sa niekde v strede lánov zasiatej pšenice alebo repky sústredí a tam zase spôsobuje škody poľnohospodárom. Takže veľa ľudí, ktorí vo vidine toho, že nájdu nejaký kapitálny jelení parok zhodený, preháňajú, naháňajú túto zver, tak ani si neuvedomuje, že spôsobuje obrovské škody na lesných porastoch a na poľnohospodárskych kultúrach. Takže apeloval by som na všetkých, ktorí sa chcú v tomto predjarnom období vybrať do lesa, aby sa nezamerali na zber tých zhodov. Ak sa chcú nejakým spôsobom na tom podieľať, tak treba osloviť užívateľa poľovníckeho revíru. A viem, že vždy sa dá nájsť spoločná reč, napríklad aj pri chovateľských prehliadkach tých zhodov sa veľakrát využijú zhody, ktoré nájdú aj nepoľovníci. Ak tieto zhody i laici nájdu a predložia ich po dohode s užívateľom poľovníckeho revíru na tieto chovateľské prehliadky zhodov, tak viem, že sa veľakrát vedia dohodnúť na tom, že ten zhod im je ponechaný, ale v podstate je zmeraný, zhodnotený a môžu poľovníci, lesníci ďalej pracovať s tou informáciou, ktorú z tohto zhodu získajú. Takže poprosil by som všetkých návštevníkov lesa, ak by aj našli zhod, tak treba ho odovzdať poľovníkom alebo lesníkom. V žiadnom prípade cielene nechoďte za jeleňmi, nenaháňajte raticovú zver vo vidine toho, že niekde nájdete ten jelení zhod, pretože vaše konanie môže spôsobiť extrémny úbytok energie, pretože tá zver je po zime veľakrát, i keď tá zima tento rok nebola nejaká extrémna, bola skorej mierna, veľakrát to spôsobí veľký úbytok energie a hlavne slabšie jedince a mláďatá vedia aj uhynúť, ak je vysoká snehová pokrývka, na základe toho, že sú neustále odháňaní od krmidiel a preháňaní parohármi, ktorí ich v podstate celý deň nejakým spôsobom znekľudňujú. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Napadla ma otázka, prečo vlastne tieto druhy raticovej zvery, ako sme spomínali, jeleň, daniel alebo srnec, zhadzujú parohy. Tak ten paroh je pre toho jeleňa veľmi dôležitý, lebo je to v podstate taký vonkajší znak jeho fyzickej veľkosti, jeho genetickej výbavy. Teda čím väčšie parožie má ten jeleň, tak väčšinou má aj väčšiu kostru, je to väčší jedinec. Teda čím má väčšie parožie, tak tým môže viac imponovať tým samičkám, jeleniciam, alebo teda samcom, iným jeleňom počas jelenej ruje. Toto parožie, ten systém biologický je asi taký, že ten paroh rastie pevne prirastený na lebku jeleňa na tzv. Pučnici. V podstate je tam väčšinu roka, ale v tom období, keď ten jedinec alebo keď ten druh má začať zhadzovať to parožie, tak v podstate ten paroh odpadne z tej pučnice a okamžite ale začína tam rásť paroh nový. Ako dlho to trvá? Ako dlho to trvá? Napríklad u tých jeleňov tie najsilnejšie jedince, najstaršie zhadzujú, aby som bol presnejší, tak zhadzujú niekedy od konca januára a už niekedy v polovičke koncom júla majú to parožie úplne dorastené a začínajú ho tzv. Vytlkať. Čo to znamená? Ten paroh teda nevyzerá takto ako teraz? Nie, ten paroh v podstate, keď jeleň zhodí, tak tam zostane len tá pučnica, ktorá je väčšinou krvavá a hneď tam na tom obvode sa začína tvoriť tá nová parohová hmota, parohovina a ten paroh postupne rastie, je pokrytý takou srsťou, ktorej poľovníci hovoria liko. Do toho paroha cez lebku, cez kostru teda prúdia živiny, prúdi tam krv, sú tam cievy a ten paroh v podstate má určitý potenciál, pokiaľ dorastie. Zase je to podľa tej momentálnej kondície toho jedinca, fyzickej výbavy, genetickej výbavy. Keď dorastie úplne do tej veľkosti, keď je hotový, ak to tak povieme, tak v podstate prestane rásť, tie živiny tam prestanú prúdiť, to liko odumrie, ako keby uschlo a ten jeleň, daniel alebo srnec tým, že ho šúchajú o vegetáciu, o kríky, o stromy, o buriny, srnci napríklad, o kukuricu, o slnečnicu,
tak jednoducho sa zbavia toho lika a ten paroch sa sfarbí tak, ako ho vidíme teraz. Keby sme si ten paroch odbalili z toho lika alebo zbavili toho lika počas toho rastu, tak tie koncové časti sú krvavé, mäkké, ale to, čo je už dorastené, je biele ako kosť. Ten paroch je teda kosť, v podstate je to kostný útvar na hlave toho jelenia, daniela alebo srnca. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Na teraz ďakujem za rozhovor, ale úplne na záver poprosím v takej skomprimovanej forme ešte raz povedať, aké sú legislatívne pravidlá pri zbere parožia na Slovensku. Tak parožie, ktoré v danom poľovnom revíri je nájdené, je majetkom užívateľa poľovníckeho revíru. Poľovnícky hospodár vydáva povolenie na zber zhodov, väčšinou to vyznačí v povolení na lov, ktoré dáva jednotlivým členom. Je tam taká časť, kde toto vyznačí, že povoluje zber zhodov. No a kto si toto privlastní bez vedomia užívateľa poľovníckeho revíru, tak v podstate pácha niečo nelegálne. Je to v rozpore s poľovníckou legislatívou. Veľakrát sa to trošku démonizuje, že tí poľovníci vám zhabú tie parohy a podobne. Pre toho poľovníka, ako sme už hovorili, je to taký zdroj informácií. My tým vieme, čo nám v tom revíri zimovalo, aké jedince, aké kvality nám tam zostali, ale najväčší problém je ten, že takí tí nedisciplinovaní zberači zhodov, ktorí to väčšinou robia na komerčné účely, teda predávajú tieto nájdené zhody, extrémnym spôsobom znepokojujú zver, ktorá je po zime v niektorých vyšších polohách, kde je ešte veľa snehu a tak ďalej, je vysilená. Ešte viacej energie tie jedince musia minúť, veľakrát ich vyháňa do polí, kde pôsobia škody a jednoducho oni môžu vysilením až uhynúť, respektíve spôsobujú extrémne vysoké škody tým, že musia dočerpávať tú energiu alebo sa ocitnú stále preháňané v takom prostredí, ktoré im doslova sa núka, či už sú to mladiny, alebo sú to poľnohospodárske kultúry, aby tam lúpali, ohryzali, pásli sa a spôsobovali škody. Takže toto je celý problém. Nikto nikoho nebude naháňať za to, keď nájdete pri svojej nejakej vychádzke do lesa ten zhod a odnesiete si ho domov. Je dobré, ak máte známych poľovníkov v tom danom revíri, tak im ho aspoň ukázať. Nech si ho pozrú, možno pomerajú, odfotia a urobia si trošku nejakú evidenciu, ale nie je dobre, keď sa to robí na komerčné účely a tá zver sa extrémne znepokojuje, takže niekto špeciálne chodí za tými zhoďmi a jednoducho rozháňa tú zver a spôsobuje tie škody. A ja mám pre vás ešte jednu dobrú radu. Ak vás táto problematika zberu zhodov zaujíma, tak vám odporúčam práve v tomto období na prelome mesiacov marec a apríl organizujú poľovníci na Slovensku chovateľské prehliadky. Tam sa môžete takýchto zhodov aj dotknúť a dozviete sa o nich veľa zaujímavých informácií. Počúvate podcast Bližšie k prírode. A to bola už posledná informácia podcastu Bližšie k prírode číslo 97. Reportáž o zbere zhodov si môžete pozrieť aj v televízii Halali na www.halali.sk. Sledujte a počúvajte relevantné správy z prírody a buďte s nami, pretože s nami budete bližšie k prírode.